Takže čako bylo šilenci, ja som Kolax, ja vás vítam u môjho prvého videa, dúfam, že sa vám môj content bude páčiť, budem točiť Fortnite, ak sa vám to bude páčiť, dajte like, odber, zvonček, budem rád za hociakú podporu, dneska si ideme zahrať Zero Building a uvidíme sa v hra. Takže teraz letíme v busu, ideme padať na horu, kde bude vlak, nám padne mytická AR-ko. Takže budeme mať mytiku i hneď na začiatku, pôjdeme si bomby, pecky, dúfam, že sa nám táto hra podarí a nebudú ako ostatné, kde som skapíňal a už to asi mentálne nezvládam, ale to je asi jedno, lebo dokým to nezvládnem, dúfam, že na túto hru dám win, lebo asi sa už zblázním, no, takže musíme dať wina. Tu nám padajú minička, máme tu rovno pampu a taký veci, máme tu arko, popneme si minička najprv a poďme si dať tieto barely. Asi by som si sám hodil portku a myslím, že sa nám to celé. Takže tak si ich musíme zničiť ročne, ideme samka dole, tunak, do tohoto. To trošku zabolelo, tento fall damage. Aj tento trošku zabolel. No teraz si zoberme túto pampu, lebo táto pampa je najlepšia na pušovanie ľudí. Ale máme tu nejakého, máme tu nejakého cápka, že ho vybavím. Tunak ešte máme nejakého jedného. Dead, nice. Tunak sme teraz zabili cápku, máme tu kľud, môžeme si otvoriť tú čestku, úplne v kľude. Nemusíme tu vôbec panikáriť, nič. Hlavné je, že cápci sú mŕtvi a ešte si to môžeme pootvárať tento ľud. Musíme ešte čakať, dokým sa nám to otvorí a toto mesto je strašne nebezpečné, je tu veľa ľudí. A ešte keď sa tento vlak takto... aj mytické airko, takže to je hlavné, všetko si dáme, ešte by sme si mohli dať medkit, to je tiež dobrý nápad si dávať medkit a dobrať si toto SMGčko a ideme kde pušovať cápkov do tohoto mesta, napríklad tu som videl, že je veľa cápkov, tak dúfam, že tu vyjdeme a neskapeme, lebo ak hej, bolo by to fakt zlé. Dobre, nejakého cápka sme tu zabili, nebol moc dobrý, čiže lepšie pre mňa, lebo bolo ho ľahšie zabiť. Ale dal mi docela dosť HP k dole, čo je dostal dobrý výkon na to, že to nebol taký dobrý hráč, ale to nevadí. Nahealovali sme sa, to je hlavné, máme ešte HPčka, takže to proste musíte rozmýšľať v tomto meste. Toto mesto je také menšie bludisko, hlavne v tých domoch. To je také bludisko, pre mňa aspoň. Neviem, kto by sa tu vedel vyznať, ale to je jedno. Máme tu nejakého cápka, puštíme ho, dead. Máme z neho epickú pampu, prebijeme. Máme tu nejakého tiež cápka, neviem, kde šiel. Tu je ten Wick. Ale ten John Wick bol lepší ako ja, to nevadí. Som rád, že ak ste si toto video užili, ja som rád, ešte raz, budem rád, ak mi dáte like, odber zvonček, hociaká podpora mi pomôže. A ja sa budem tešiť u nového videa, tak čus čus.